Na gastroakcii sa aj tento rok rozhoreli kotlíky. Guláš a špeciality z kotlíka varili takmer 20 tímov, nechýbali ani dobroty z partnerských miest. Jediná škoda je, že vám tú vôňu či koštovku prostredníctvom reportáže nevieme preniesť domov. Súťažne sa varilo 17 gulášov a dva týmy varili jedlo pre radosť. Tie mimo súťažné týmy sú z Maďarska a z Poľska a dokonca máme tu jednu súťažiacu skupinu, alebo teda variácich aj z Mikulova. To vyzerá ako naša kapustnica. Je to kapustnica? Podobné môže trochu do kapustnice, ale v Poľsce nazývame to bigos. To je kišoná, kvašoná kapusta, miaso, klobasa, takéto prípravy. Legelső alkalommal vagyok itt, most kértek fel először, hogy jöjjek ki, és mutassuk be Paksi Halászlinek az ízeit, finomságát. Itt a főzőversennyel kapcsolatban igazából olyan nagy elvárások nincsenek, finomak legyenek az ételek, ez a fő cél. Tajomstvo vynikajúceho gulášu spočíva samozrejme v ingredienciách, no podľa poroty väčšinou boduje klasika. Že medzi gulášmi sa ťažko dá povedať, že špeciálny guláš. Takže žiadne klokanie, meso, kohútie, hrebienky a podobne? No tak skúšali, boli také pokusy, ale myslím, že neprešli. Skrátka, v jednoduchosti je krása, ale myslím si, že dobrá chuť a dobré dochutenie je určite základom toho. Tento guláš varíme aj na medzinárodnej scéne. Je to bravčový guláš, teda bravčové líčka a prílo s demiglasom a brusnicami. A na miesto zemiakov dávame špicle. Varíme držkovicu, špeciálnu, ktorá je zložená z bravčových rebierek, odrezkov a ešte odrezky z hovädzieho rebra. A hlavne tam sú špiky dané a dobré držky, predpraté a už vyhotovené. To je také poriadne chlapské jedlo. Áno, áno, také štipoš, jak sa hovorí. Varíme špeciálny guláš, není z delfína, je pre plavcov. Je to výborný gulášik. Z koho, z čoho, z Daniela. A s kým, s čím, s hovädzím mesom. Kuleta teraz akurát sa pozbierala s tým, že obídeme všetky kotlíky a pozrieme si proces tej prípravy tých jedál. Tento rok mala akcia aj charitatívny rozmer. My sme si to zafinancovali ako poslanci. V podstate to budeme predávať, alebo dobrovoľný príspevok od 3 eur. Je to kvôli tomu, lebo samozrejme je tam tá charita, čiže všetky peniaze pôjdu na dobročinnú vec. Je to naozaj dobrá vec, je to pre mamičku samoživiteľku, ktorá má isté zdravotné problémy, takže aspoň takouto formou jej pomôžeme. A ľudia si dajú vynikajúci guláš. Michaela Matušková, televízia Krea.